Ahojte, dneska si povieme opäť o aktivácii životnej energie a o tom, či je CAP bezpečný. Na začiatok si ešte raz opakujeme, čo to kundalini je. Kundalini je označovaná ako životná sila, životná energia, ktorá stvorila nás, naše telo a náš svet. V rôznych kultúrach má rôzne názvy. V Číne je to napríklad Qi, tam poznáme energetickú prácu a cvičenie Qigong. Z japonskej kultúry pochádza napríklad tiež práca s energiou nazývaná Reiki a podobne. Túto životnú energiu môžeme u nás, alebo ja ju nazývam napríklad aj Boh, lebo je to pre mňa Boh, je to božská sila, božská energia, takže vlastne na tom názve úplne nezáleží, ide o tú podstatu a to je vlastne sila, ktorá nás stvorila, ktorá presahuje náš rozum a ľudské chápanie a vlastne to, vďaka čomu existuje a žije celý svet a celý vesmír. Takže všetky typy práce s energiou a liečenia energiou, ktoré som spomenula pred chvíľou, používajú stále tú istú životnú energiu. Je to proste stále tá istá záležitosť, stále tá istá esencia, len má v rôznych kultúrach rôzne názvy. Samotné slovo kundalini je teda tiež jedným z označení životnej energie, a konkrétne slovo kundalini pochádza z Indie, z hlavného posvetného jazyku hinduizmu, ktorý sa nazýva sanskrit. A konečne sa dostávame k pointe tohto videa a to je teda odpoveď na otázku, či je CAP bezpečný, alebo teda či existuje nejaká forma prebudenia alebo prebudzania kundalini energie, ktorá by mohla byť pre nás alebo pre určitých jedincov nebezpečná. Na začiatok je absolútne totálne kľúčové si ujasniť dva pojmy. Obidve obsahujú slovo kundalini a preto si ich veľa ľudí pletie. Ja to úplne chápem, ale naozaj tá podstata ich je veľmi rozdielna. Aj ten proces je veľmi rozdielny. Na jednej strane tu máme CAP, kundalini aktivačný proces. Je to postupná aktivácia životnej energie. Je to proces, ktorý vyvinul v tejto forme majster Venant Wong. Tohto procesu som facilitátorom aj ja a jednoducho tie zmeny, ktoré sa dejú v našom živote po kape, sa dejú postupne, nie sú nárazové, prebiehajú v týždňoch, v mesiacoch a podobne. Dokopy je nás aktuálne približne 560 facilitátorov na celom svete, na Slovensku je nás 17. A jednoducho, úprimne, keby to bola technika, ktorá je nebezpečná, určite by som ju neprezentovala a určite by som ju nerobila. Jednoducho, viem o jej blahodárnych účinkoch, či už na môj život, alebo účinky mojich klientov a proste 100% za ňou stojím. Na druhej strane existuje ešte jeden variant prebúdzania kundalini energie alebo životnej energie. Deje sa väčšinou na rôznych šamanistických rituáloch, pri používaní rôznej prírodnej medicíny, za ktorou cestujú ľudia po svete a vtedy môže teda dôjsť, nemusí, k nárazovému a silnému prebudeniu kundalini energie, ktoré sa deje vlastne počas daného rituálu. A to je označované ako akt, ktorý môže byť nebezpečný pre určitých jedincov, ktorí jednoducho nie sú pripravení v danom čase, keď to absolvujú, na tak obrovskú zmenu vedomia a zmenu svojho vmýšľania aj celkového vlastne vnútra svojho, hej. Zas samozrejme je kopec ľudí, ktorí toto absolvovali a označujú to ako jeden z najlepších proste zážitkov životných, ktorý sa im mohol stať. Toto teda predošlé, ale nebolo o kape, teraz sa vrátime naspäť ku kapu a ako to tam funguje. Pri kape ja ako facilitátor vo vás postupne aktivujem životnú energiu a tá pomaly prechádza celým vašim telom. Pri kape je to postup taký, že ide energia vlastne zhora cez hlavu, pomaly do tela, tam tá energia vlastne prúdi pomaly a hľadá váš nejaký disbalans, hľadá tie traumy uložené vo forme vlastne nejakého energetického bloku alebo podobne a postupne ich vlastne uvoľňuje, hej. Prídete jedenkrát na kap, niečo sa uvoľní, niečo odíde, prídete ďalší krát na kap, zasa niečo uvoľní, zase niečo odíde, hej, že tam vôbec nedochádza k nejakej explózii, hej, akej môže dochádzať pri tej vlastne prvej nárazovom prebudení kundalini. Čo ale ľudia a klienti často opisujú, čo aj vlastne ja viem z vlastnej skúsenosti, že vlastne ten postupný proces, hej, ako tá energia prúdi z hora nadol a potom naspäť, jednoducho pritom sa uvoľňujú veci vo vašom tele a vy následne potom v ďalších týždňoch, dňoch alebo mesiacoch v živote ako keby začnete cítiť, že niečo odišlo, hej? Napríklad ľudia, ktorí mávali úzkosti
a cítili ich v nejakom mieste na tele, tak zrazu udávajú, že jednoducho to miesto sa zrazu ako vyprázdnilo. Hej? A to je pre mňa na kape úžasné, že my nepotrebujeme analyzovať, kto má aký problém, čo potrebujete riešiť a podobne, ale táto energia, táto božská inteligencia to vlastne spraví vlastne za nás, hej, vo vašom vnútri sama a vy už vidíte vlastne len tie zmeny a výsledky v živote. A máme tu záver, takže KAP je teda bezpečný proces, nie je sa čoho báť. Jediné, čoho sa môže niekto báť, je to, že vyjdú na povrch nejaké vaše emócie, ktoré máte roky v sebe utlačené. Možno bude pláč, možno bude nejaký hnev, ale jednoducho treba sa zamyslieť nad tým, či dáme prednosť tomuto strachu pred tými našimi emóciami, alebo dáme prednosť tomu novému, lepšiemu životu, slobodnému životu, proste bez záťaže, bez pochybnosti, bez strachu a podobne. Chápem, že určite existujú ľudia, ktorí tomuto celému neveria práci s energiami. Pre nich je určite možno vhodnejšia nejaká klasická medicína alebo iné techniky. Každý máme vlastnú voľbu si vybrať to, čo chceme. A ja úplne akceptujem aj opačný názor. Každý máme možnosť slobodnej voľby, každý si môže vybrať techniku, ktorá jemu sedí, ku ktorej ho to ťahá a podobne. Takže takto. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte do inboxu, veľmi rada vám ich zodpoviem, alebo takto možno aj formou videa. Aktuálne termíny na aktivácie so mnou nájdete vždycky na mojom profile, na linku Bookio a možno sa teraz s niektorými vidíme, možno nie. V každom prípade vám želám uzdravovanie akoukoľvek formou.